Prajem vám pekný a príjemný deň. Moje meno je Vlado Homoľa a tento YouTube kanál je tu pre vás. Znalosti, ktoré na ňom nájdete, vám pomôžu meniť vaše nápady a vaše myšlienky na skutočnosť. Znalosti, ktoré podporia rast vášho biznisu. Ak ste tu noví, nezabudnite kliknúť na tlačítko odoberať. Tak budete informovaní o všetkých novinkách na kanále. Aj vás zaujíma, ako vytvoriť takéto profesionálne efekty vo svojej PowerPointovskej prezentácii. Dá sa to vôbec urobiť v PowerPointe? Ak áno, aký nástroj PowerPointu k tomu použiť? Moja odpoveď je, že sa to dá v PowerPointe urobiť, a to jednoducho a rýchlo pomocou prechodu snímky, konkrétne pomocou morfing prechodu. Tento nástroj nájdete na karte prechody. PowerPoint ponúka širokú paletu prechodov a tu je aj náš spomínaný morfing prechod. Morfing prechod dokáže zobrazovať nielen plynulé prechody medzi snímkami, ale aj medzi objektami navzájom. Skôr ako začneme s morfing prechodom, ukážeme si, ako a kde nájdete nástroj, pomocou ktorého môžete meniť názvy objektov na snímke. Slúži k tomu panel výberu. Aktivujeme ho na karte domov, kliknutím na šipku vedľa názvu Výber a z ponuky si zvolíme tabla výberu. Zobrazí sa nám okno, na ktorom sa nachádzajú názvy jednotlivých objektov. Povedzme, že na snímke máme obdĺžnik a chceme ho presunúť na iné miesto, zmeniť jeho veľkosť, farbu výplne a farbu okrajov. Ak spustíme prezentáciu týchto dvoch snímok, zistíme, že je to také surové prepnutie objektov. Skúsme morfing prechod. Princípom morfingu je, aby objekty mali rovnaký názov. V našom prípade je názov prvého obdĺžnika obdĺžnik 1 a druhý má názov obdĺžnik 2. Premenujeme ho na obdĺžnik 1, na snímke vyznačíme morfing prechod, prepneme sa na predchádzajúcu snímku a pozrieme si prezentačný mód. Čo ak by sme chceli, aby objekty nezmizli, ale ostávali na snímke? Dá sa to urobiť rôznymi spôsobmi aj v rámci morfing prechodu. Ak chceme, aby to bolo postupné zobrazovanie sa objektov na snímke tak ako predtým, s tým, že východzí objekt zostane na snímke, môžeme postupovať nasledujúcim spôsobom. Máme snímku s číslom 6, na ktorej sú objekty s názvom obdĺžnik 4, obdĺžnik 5 a oval 1. Urobíme duplikát snímky 6. Sme na snímke 7. Na nej urobíme duplikát objektu obdĺžnik 4 a tento duplikát premenujeme na vykričník obdĺžnik 5. Vyberieme oba obdĺžniky tak, že na jeden klikneme myšou a následne stlačíme a držíme stlačenú klávesu Ctrl a myšou klikneme na druhý objekt. Vybrané objekty zarovnáme vľavo a nahor. Urobíme duplikát snímky 7 a sme na snímke 8. Prepneme sa na snímku 7. Tu vymažeme objekt oval 1 a obdĺžnik 5 a vrátime sa na snímku 8. Tu vymažeme objekt vykričník obdĺžnik 5. Urobíme duplikát objektu obdĺžnik 5 a premenujeme ho na vykričník obdĺžnik 5. Objekty obdĺžnik 5 a vykričník obdĺžnik 5 vyberieme a vyrovnáme naľavo a nahor. Urobíme duplikát snímky 8 a sme na snímke 9. Na nej obdĺžnik s názvom vykričník obdĺžnik 5 vymažeme a zmeníme názov oval 1 na vykričník obdĺžnik 5. Vrátime sa na snímku 8 a vymažeme objekt oval 1. Nastavíme na snímke 8 a snímke 9 morfing prechod a spustíme prezentáciu.
Vidíme, že máme rušivý element pri prechode zo 7. snímky na 8. snímku. Objekt obdĺžnik 5 sa nám priskoro objavil na snímke. Preto na snímke 8 animujeme obdĺžnik 5 na zobrazenie so spustením po predchádzajúcej. Totiž pri nábehu snímky sa najprv objavujú neanimované objekty, objekty zahrnuté v morfím prechode a po nich animované objekty. Teraz spustíme prezentáciu a vidíme, že to funguje podľa našich predstav. A čo, ak by sme chceli na snímke ešte umiestniť do kružnice obrázok, a to tak, že by obrázok vyšiel spod prvého obdĺžnika a presunul sa do kružnice. Sme na snímke 10 a z nej nakopírujeme obrázok a vložíme na snímku 9. Obrázok vycentrujeme v kruhu. Urobíme duplikát snímky 9 a sme na snímke 10. Vrátime sa na snímku 9 a obrázok presunieme na obdĺžnik. Zmenšíme obrázok tak, že pri stlačenej klávese Shift uchytíme myšou roh obrázku a ťahom myši zmenšujeme obrázok tak, aby sme ho mohli schovať za obdĺžnik. Na paneli Výber presunieme zmenšený obrázok za obdĺžnik a spustíme prezentáciu od snímky 6. Vidíme, zámer nám vyšiel. Prezentácia funguje podľa našej predstavy. Zaujalo vás video? Lajknite ho a podielte sa s ním so svojimi priateľmi. Prihláste sa k odberu a nič nové vám neunikne. Ďakujem vám za vašu pozornosť. Už teraz sa teším na ďalšie stretnutie s vami. Majte sa pekne a dovidenia.